túto. A inak prosím, dajte mi odber, mám teraz iba 60 za Jan 7, ale mala som už 69 a už som čakala na tých 70 a zase traja sa mi odhlasuje. Takže prosím, dajte mi 5. A ja si to takto trochu šetám. A uvidíte na konci, ako to bude pekne vyzerať, podľa mňa veľmi pekne. Lebo ja nemusím moc takéto. No. No to si dám. To je taký matný rúž. Teraz to nie je až také pekné, dám si teda na to lesk. Tento je strašne pekný. Týmto som to požrala. Takže tak, ešte špirálu a skúsim linky si urobiť, ale neviem ešte. Keby som mala čiernu paletku, tak by mi to možno išlo. Ale neviem, kde mám tú malú paletku. Vôbec neviem, kde som ju stratila. Takú malú paletku, možno musí tu niekde byť, lebo ja som si ju nevyhadovala. Ani som s ňou nič nerobila, takže by to mohla byť. A musela. Musí to nie. Mamina ju má dole. Idem dole ju zobrať. Mám. To je od mojho spolužiaka, to som dostala na narodky. Vypadlo mi z tego skličko. Že zrkadlo také malé, ale mám tu, chvála Bohu, ešte tú paletku. Neviem, či si to môžem natrieť, lebo ten malý štek je mám celý červený. A to sa potom asi nezafarbí na tej bielej, či nefarbí sa to na tej paletke. Dúfam, že ani tam, lebo a to však to by aj tak nevadilo, lebo ja si ju